Budem vám vadiť, keď vám pošlem už melódiu, on povedal, že nie, že mu to vyhovuje, a tak som sa opýtal, že ako mu to mám spraviť, ako mu to mám poslať, on povedal, stačí bla bla bla. Takže ono to vyzeralo, keď som mu to poslal, tá pesnička, asi takto. Bla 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 bla. Tak som mu to poslal ako srandu a on povedal, je to výborné, a večer mi prišiel neskutočný text. Takže on povedal, že mu sa to dobre robilo, lebo tam aj dlžne a všetky prízvučné, neprízvučné. Takže teraz mám toto, čo som vám ja teraz zaspieval, zaspieva zase Simonka. Volá sa to Vnadidlo clivé alebo Vnadidlo nočné.